Ahoj, tu Erich Hoffman, spoluzakladateľ online služby Webovač. Vítam vás pri našom ďalšom videu zo série Cesta webovača za 1000 zákazníkmi. V dnešnom videu sa pozrieme na to, ako mať v práci všetko hotové, ako byť efektívny. A ja viem, že na efektivitu ste mohli čítať už množstvo knížiek na prokrastináciu, na efektivitu, ako mať všetko hotové. A urobil som to aj ja, lenže sa mi nedarilo. Až prišiel Peťo Kočalka a ukázal mi fakt jednoduchý systém, ktorý moju efektivitu neskutočným spôsobom naštartoval. A samotný systém ako taký podporuje chuť pracovať ďalej. To je na tomto perfektné, že čím viac robíte ten systém, tým viac vás to motivuje ako keby robiť ďalej. To je aspoň moja skúsenosť. Takže aký je to systém, sa dozviete v tomto videu. Pozorne ho sledujte ďalej. Ešte predtým však si potrebujeme povedať dve veľmi dôležité veci. Prvá vec je, skúste sa prosím zamyslieť na chvíľku, čo je podľa vás najväčšou stratovou položkou vo firme. Čo generuje najväčšiu stratu vo firme? Skúste sa zamyslieť. Máte to? OK. Sergej Brin, spoluzakladateľ Google, povedal, že najväčšou stratovou položkou nie sú platy zamestnancov. Najväčšou stratovou položkou nie sú prehraté súdy, kde sa muselo platiť nejaké pokuty. Najväčšou stratovou položkou vo firme sú stratené príležitosti. Ešte raz, ja to zopakujem, pretože je to veľmi dôležité. Najväčšou stratovou položkou vo firme sú stratené príležitosti. Stratené príležitosti v zmysle, stretli sme nejakého človeka a nenadviazali s ním spoluprácu. A mali sme nejakú príležitosť niečo využiť a neurobili sme to. Ale absolútne najväčšou, podľa mňa, v každej jednej firme, a ja som sa na to pozeral aj na naše firmy, ako to je u nás, a musím s tým 100% súhlasiť, najväčšou stratovou položkou sú príležitosti, kedy sme sa pustili do práce, ale nedokončili ju a začali sa venovať inej. Proste najväčšou stratou sú nedokončené úlohy. Pretože častokrát, keby tie úlohy aspoň išli vonku, mohla by tá vec zarábať a my by sme sa mohli venovať novej. Lenže častokrát tesne pred koncom ju stopneme, neurobíme ju a venujeme sa novej a táto nezarába nič. Ten čas bol zbytočne vyhodený. Takže to je prvá veľmi dôležitá vec. Druhá veľmi dôležitá vec, a týka sa to tiež tohto systému, pretože tento systém využíva obidve. Druhá veľmi dôležitá vec je, že na to, aby sme boli efektívni, aby sme boli motivovaní robiť ďalšiu prácu, potrebujeme si ako keby odškrtnúť, že úloha bola hotová. Že? Robili ste si niekedy taký ten zoznam úloh a keď ste si tak mohli vyškrtnúť, že jo, toto už je splnené. Aký pocit to u vás vyvolalo? Príjemný, že? No vo mne určite. Čo mi však Peťo ukázal, tak na to, aby ste mali ten príjemný pocit, vy si nepotrebujete odfajknúť, že úloha je hotová. Vám stačí odfajknúť si, OK, venoval som sa tejto úlohe a budem sa venovať znovu. Že urobil som aspoň časť na tejto úlohe. A vtedy to odfajknutie, že áno, robil som aspoň čas, a vyvolá zase ten dobrý pocit. Takže, ako to teda v 5 krokoch dať do praxe? Ako tie dve veci spojiť? Mnohí z vás, tak ako ja pravdepodobne, máte teraz pred sebou množstvo nedokončených úloh. Prvá vec, ktorú je potrebné urobiť, vytvorte si zoznam tých úloh. Nerobte nič iné, len tvorte zoznam. Všetko napíšte od A po Z a všetky veci. Nepreskakujte, tak ako vám to napadá, tak ich píšte do zoznamu. Dobre? Takže urobíte si zoznam všetkých úloh. Potom ideálne je vyhradiť si 2 dni. 2 dni, kedy budete robiť všetky tie úlohy zo zoznamu. Teraz by som vás chcel vidieť, ako sa tvárite, keď ste zistili, že za 2 dní máte urobiť všetky úlohy. Cieľom nie je dokončiť všetky úlohy za 2 dní. Za 2 dní je venovať sa každej úlohe aspoň trochu. Proste urobiť tú prvú fajku, že áno, venoval som sa jej, tings, a potom sa jej budem venovať znovu. Takže za 2 dní otvoríte všetky úlohy, ktoré máte nedokončené a dáte ich a budete pokračovať vlastne v tých úlohách a urobíte aspoň nejaký krok dopredu. Dobre, takže zoznam, vyhráte si 2 dní. 2 dní pretože to je veľmi krátky čas na to, aby ste stihli prejsť všetkými úlohami, dostatočne dobrý, aby vás to namotivovalo a potom ďalšie dni ich postupne uzavriete.
Takže máte zoznam, príklad 100 vecí. Vyhradíte si 2 dní. Každý deň budete robiť, dajme tomu, 10 hodín na tých úlohách, aby ste to rozpumpovali. Takže máte 20 hodín na 100 vecí. Znamená, že jednej úlohe sa môžete venovať, koľko, 12 minút? Asi áno, tak to vychádza. 12 minút jednej úlohe. Takže počas tých 12 minút choďte, začnete ďalší deň. Napríklad prvý deň si urobíte ten zoznam, ďalší deň si vyhradíte 2 dní. A ten deň, keď tu začnete, tak začnete pracovať na tých úlohách, ale veľmi dôležité. Nepreskakovať. Nepreskakujte. Choďte úlohu po úlohe a venujte sa jej 12 minút. A keď ju stihnete urobiť, výborne, fajka a idete na ďalšiu. Keď ju nestihnete urobiť, tak si na ten papier, kde vytvoríte si teda nový papier, napíšte si tam OK, to je táto a táto úloha, skončil som tu a tu, budem tu pokračovať a napíšte si tam dátum kedy. A odložíte si to niekde v priebehu ďalšieho týždňa, aby ste sa k tejto úlohe mohli vrátiť. Čiže veľmi dôležité je ale začať každú úlohu a nepreskakovať. Je to jedna vec, ktorá je taká proti úvodzovkách meditáciám, kde ľudia meditujú a nemyslia na nič. Skúšali ste niekedy meditovať? A skúšali ste nič nerobiť? Ani na nič nemyslieť? Je to veľmi ťažké, že? Podobne je to aj tu s úlohami. Keď nebudete preskakovať, vašou úlohou je, keď si otvoríte túto úlohu, nič iné nerobiť, len mať 100% fokus na túto úlohu. 100% zameranie. Ale nič iné nerobíte. Keď sa vám nechce robiť túto úlohu, nevadí. Len sa na to pozerajte. Len to majte napríklad v počítači otvorené a len sa na to pozerajte. Ono vás to tak unudí, to nič nerobenie, že niečo na tej úlohe určite urobíte. Fakt, naozaj. Niečo urobiť. Čiže nepreskakovať. Ísť pekne úlohu po úlohe. Takže takýmto spôsobom prejdete tie úlohy. Ako náhle prejdú tie 2 dni, tak niektoré úlohy splníte, niektoré úlohy nesplníte. Niektoré si načasujete na ďalšie dni. Takže potom im dáte im čas. Dať čas, kedy sa im budete venovať. Čiže napíšete si na papier, OK, táto úloha, skončil som tu a tu, budem sa jej venovať vo štvrtok. Ďalší deň potom, keď už máte ten zoznam, po tých 2 dňoch máte zoznam napríklad 10 úloh na ten deň a budete robiť, 6 hodín denne, tak viete, že každej úlohe sa môžete venovať približne 40 minút. A potom sa venujete tej úlohe 40 minút. Cieľom je mať fokus, mať to zameranie na úlohu. Čo ak vám však vyskočí nová úloha, ktorú treba urobiť? Čo? Môže sa to stať. Dajte si ju do zberača. Zberač. A v zberači sa vám budú kopiť nové úlohy. Dôležité je, že keď pracujete na nejakej úlohe a zrazu vám napadne, OK, treba ešte toto urobiť, tak aby ste mohli sa plne sústrediť na tú úlohu, potrebujete si niekde napísať, ako ešte inú treba urobiť. Tu si dáte do zberača. Veľmi dôležité. Úlohám v zberači sa nevenujete, kým vám nevznikne tu čas. Vyššie. Kým vám nevznikne na to priestor. Cieľom je najprv dokončiť rozpracované úlohy a až potom sa venovať novým. Možno si hovoríte, OK, ale tu vyskočila nejaká veľmi dôležitá úloha. Popravde, žiadna úloha nie je až tak mega dôležitá, aby ste ju museli okamžite zaradiť. OK, sú výnimky, podľa mňa je pár naozaj veľmi maličkých výnimiek, ktoré sú operatívne, ale 95% úloh musí skončiť v zberači. Potom, čo dokončíte nejakú úlohu, na ktorú ste mali vyhradených, dajme tomu 40 minút a skončíte ju za 15, tak vtedy si vytiahnete zo zberača úlohu a rozpracujete túto. A zase, keď ju nestihnete dokončiť, tak ju založíte do časového stroja, dáte jej čas, dáte jej dátum, kedy sa budete venovať a idete ďalej. Dôležité je aj v zberači nepreskakovať. Brať úlohy po úlohe. Nepreskakovať. Keď toto dáte do praxe, tak sa vám stane niečo podobné, čo mne. Po týždni, odkedy som to dal do praxe, som splnil 52 úloh. Áno, niektoré boli menšie, niektoré boli väčšie, niektoré mám ešte rozpracované, ale mám splnených 52 úloh a takýto výkon som nepodal za minulý mesiac. Za celý minulý mesiac som takýto výkon nepodal. Takže ja osobne som z tejto efektivity obrovsky nadšený.
jednoduchý systém, jednoducho aplikovateľný. Fakt som nadšený. Peťo nám potom poradil ešte pár trikov, ako to vylepšiť a ako to urobiť, ale to už je súčasť jeho mentoringu. Takže tí z vás, ktorí by ste chceli vedieť, ako to ďalej urobiť a ako to ďalej vylepšiť, a chceli by ste mať biznis mentora, tak ako máme my Peťa Kočalku, tak vám odporúčam vstúpiť do mentoringu a Business Cloudu. Tí z vás, ktorí máte záujem a chcete vedieť viac, pod videom je odkaz na Business Cloud, teda na video, kde sa dozviete viac o ich mentoringu. Tak čo? Ako sa vám toto páči? Ako sa vám páči byť efektívny v práci? Dáte to do praxe? Máte vy nejaké iné tipy, ako mať všetko hotové? Ako byť v práci efektívny? Ak áno, tak prosím napíšte ich dole do komentárov. Ak máte k tomuto otázky, tiež to píšte dole do komentárov, rád vám na ne zodpoviem. No a ja sa na vás už teším pri ďalšom videu na ceste webovača za 1000 zákazníkmi. Ahoj!